Vítam vás v záverečnom videu. Ukončujeme tento kurz, ktorý bol pod názvom Tailor Fit for Menzia, čo znamená úprava strihov na svoje vlastné proporcie. Som veľmi šťastná, že ste sa zapojili, že ste boli tu, že ste sa niečo aj naučili. Verím tomu, že vám tento kurz dal obrovský význam. A ak by náhodou ste čokoľvek ešte stále potrebovali dovysvetliť alebo porozumieť, stále využívajte tú WhatsAppovú skupinku. Je tam pre vás k dispozícii. Kedykoľvek sa viete ku kurzu vrátiť, tento kurzík máte sprístupnený minimálne na 2 roky, možno aj dlhšie. Takže kľudne, vôbec sa ničoho nebojte, že vám niečo teraz ujde, keď si to neurobíte hneď vôbec. Choďte pekne postupne, za radom, video po videu, pretože krásne na seba nadväzujú. Všetko si tam viete spätne pozrieť znovu, aby ste to lepšie naozaj porozumeli. Takže veľmi sa na vás teším, ak sa budete chcieť zapojiť do ďalších kurzov, kde už následne budeme všetky veci aj šiť. Začneme takisto od najjednoduchšieho, to znamená od sukničky. Takže ďalší kurzík bude aj už o šiti, ale pre tých, ktorí ešte vlastne chcete akoby spoznať aj šiace stroje, neviete so strojom vôbec narábať, pripravím pre vás samozrejme aj samostatný kurz o šiacich strojoch, ako sa používajú, aký stroj je vhodný na domáce použitie, všetko si vysvetlíme. Verím, že budete radi tvoriť a verím, že sa radi ešte stretneme v ďalších kurzoch. Krásny deň.